Now the explanations of vote, firstly on the media law in Hungary, and firstly from Mrs. Vlasikova-Benova. Thank you very much, Madam President. Kolegyne a kolegovia, hlasovala som za uznesenie, ktoré spolu predkladala frakcia Európskych socialistov, najmä z toho dôvodu, že medzi prípravou uznesenia a dnešným hlasovaním naň sa síce isté zmeny v Maďarsku udiali, čo ale skutočne len málo zmenilo na dôležitosti a aktuálnosti tohto uznesenia. V prvom rade by som chcela zdôrazniť naše sklamanie z toho, že komisia sa v prípade kontroverzného maďarského tlačového zákona už od začiatku rozhodla sústrediť iba na 3 oblasti. Trváme na tom, že aj po relatívne prijateľnom adresovaní týchto 3 oblastí zo strany maďarskej vlády a parlamentu by mala komisia pokračovať v dôslednom monitorovaní súladu maďarského tlačového zákona s európskou legislatívou, konkrétne najmä s Chartou základných práv. Ďalej by sme chceli vyzvať maďarské orgány, aby pri ďalších úpravách zákona zaangažovali viac zúčastnených strán vrátane občianskej spoločnosti, pretože iba tak sa dá pripraviť zákon v naozaj demokratickej spoločnosti. No a v tomto smere budú isto podnetné aj vstupy a odporúčania či už nás, Európskeho parlamentu, Komisie, Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe či Komisára Rady Európy pre ľudské práva. Ďakujem pekne, pani predsedajúca.